Nebaví vás, že vás slnko neustále oslepuje, keď niečo podnikáte pod holým nebom? Počas jazdy autom sotva vidíte na cestu, stále musíte žmúriť kvôli silnému odrazu slnka. V tradičných okuliároch vidíte vonkajšie prostredie iba o niečo tmavšie, ale odlesk sa vôbec nezmierni. Už toho bolo dosť. Predstavujeme vám Polaroid HD, polarizované slnečné okuliare, ktoré zmenia váš výhľad na svet. Zostaňte s nami a zistite, ako sa líši technológia Diamond Vision v originálnych okuliároch Polaroid HD od tradičných slnečných okuliarov. Pridajte sa k nám na ceste na úžasný Havaj v sprievode Polaroid HD. Aloha, predvedieme vám nové revolučné riešenie, vďaka ktorému budete vidieť jasnejšie. A vďaka ktorému bude svet okolo vás plný života. Navštívte aj vy prekrásne Mauvy v sprievode Jeffa Marka a Kingy Philipsovej. Ukážu vám, prečo patria Polaroid HD okuliare medzi tie najlepšie slnečné okuliare. Neblokujú farbu, iba zmiernia slnečné svetlo, takže vás nič neoslepí. Všetko je jasné, vidím všetko čisto, fantastické. Zdravím, som Kinga Philipsová. Zdravím, som Jeff Mark. Vítam vás na Havaji, na čarovnom ostrove Maui. Teraz vám predvedieme, ako môžete vidieť kryštáľovo čisto pomocou Polaroid HD. Ukážeme vám, ako Polaroid poskytuje ochranu spolu s jedinečným a moderným dizajnom. Navyše, môžete si tiež všimnúť, ako so zabudovanou magnetickou sponkou pripevníme Polaroid okuliare na naše oblečenie. O lepších slnečných okuliaroch by ste mohli len snívať. Nachádzame sa pri krásnom havajskom jazere Koi. Približme sa kamerou. Pozrite sa tam a povedzte, čo vidíte. Nič však. Dobre, tak teraz vložme pred kameru obyčajné slnečné okuliare. Čo vidíte teraz? Je to lepšie? Nie, nie je. Je to tmavé, odráža sa to a oslepuje. Teraz však vyskúšajme to isté s Polaroid HD polarizovanými okuliarmi. Vidíme takmer na dno jazera. Dokonca je vidieť aj ryby. A Polaroid HD polarizované okuliare spĺňajú najdôležitejšiu požiadavku. Žiadne oslňujúce svetlo, iba čistý výhľad, kontrast a nádherné farby. To je neuveriteľné, vidím ešte aj ryby na dne jazera a tie by som si určite nevšimol bez Polaroid. Aj rodičom sa budú páčiť, pretože takto lepšie uvidia na deti v bazéne. Pomocou Polaroid HD polarizovaných slnečných okuliarov môžete vidieť svet v krajších farbách. Slnečné žiarenie na Havaji je neuveriteľne silné. Bez opaľovacieho krému sa môžete ľahko bolestivo spáliť. Mysleli ste však na svoje oči? Je dôležité chrániť ich pred silným slnečným žiarením. Len si predstavte, že slnečné lúče predstavujú tento silný prúd vody po vodopáde, zatiaľ čo sú vaše oči tento krehký kvet. Slnečné lúče zasahujú sietnicu podobne a tým ju zaťažujú. Môžu spôsobiť únavu, bolesť hlavy alebo zhoršujú zrak. Okuliare Polaroid HD sa správajú ako filter, ktorý blokuje škodlivé lúče slnka. Dá sa povedať, že zmierňujú svetlo, aby bolo viac homogénne a týmto môže byť zároveň aj bezpečnejšie pre oči. Nie je najlepší nápad riadiť auto bez slnečných okuliarov v podobných podmienkach. Kapota auta, povrch cesty a čelné sklo protiidúcich vozidiel zosilňujú slnečné žiarenie, ktoré sa podobne ako vlny šíri všetkými smermi. Ak sa tieto vlny odrazia na rovnom povrchu, ako je napríklad povrch cesty alebo kapota auta, budú viac koncentrované, vďaka čomu oslepujú a týmto môžu spôsobiť bolesť očí alebo aj hlavy. Dám si klasické okuliare. Prvé, čo som si všimol, je, že všetko stmavlo a nádherné farby prostredia sa tiež zmenili. Ďalej som si všimol, že tieto okuliare ma neochránia pred oslňujúcim svetlom prostredia. Teraz mi dovolte, aby som si dal moje Polaroid HD. Rozdiel je okamžite viditeľný. Polaroid okuliare nestmavia prostredie, sú optimálne a majú polarizované sklá, teda filtrujú svetlo. Pri ich nosení môžete vidieť cestu úplne jasne. Už nikdy viac nemusíte trpieť svetlom, ktoré vás oslepuje. Ste pripravení na čistý výhľad? Sú tu Polaroid. Originálne Polaroid HD polarizované slnečné okuliare môžu pomocou Diamond Vision technológií dožičiť optimálny čistý výhľad, farby a kontrast. Navyše môžu zabrániť oslepujúcemu svetlu. Filtrujú škodlivé UV a slnečné lúče a tiež ochraňujú oči a ich okolitú citlivú pokožku. Pomocou vbudovanej magnetickej sponky môžete originálne Polaroid HD polarizované slnečné okuliare bezpečne nosiť so sebou. Navyše Polaroid HD slnečné okuliare sú odolné voči škrabancom a zlomeniu.